Skôr krátke vyhlásenie, nech sa páči, pani prezidentka. Ďakujem pekne. Dobrý deň. To, čo chcem povedať ako prvé, je, že včera som zažila asi jeden z najemotívnejších dní v mojom živote. A to, čo som videla, bolo veľké utrpenie a veľká bolesť. A ako viete, navštívili sme predmestie Kyjeva a videli sme množstvo zbombardovaných budov, civilných budov. A z toho miesta bolo jasné, že to nie sú náhodné strely, ktoré sa zatúlali, ale je to cielené ničenie Ukrajiny zo strany Ruska. Jeden dom za druhým bol bombardovaný, ničený, civilné objekty, škôlky, školy, kultúrny dom, nehovoriac o bytových domoch. Podvečer som navštívila nemocnicu a mnohých zranených ľudí. Sprevádzal ma lekár s dlhoročnou praxou, ktorý, keď mi vysvetloval ich príbehy, tak pritom plakal. Dospelý chlap, ktorý denne so svojimi kolegami ošetruje desiatky zranených. A nie je možné, aby sa ma takéto obrazy a tento zážitok samozrejme nedotkol. A každý, kto to vidí, musí mať jasno v tom, čo sa deje. Práve preto som išla na Ukrajinu, aby som opätovne zopakovala a vyjadrila podporu Slovenskej republiky, krajine, ktorá sa bráni agresorovi. Vystúpila som s prejavom v parlamente, mala som rokovanie s predsedom parlamentu, samozrejme niekoľko formátov rokovaní, asi najdlhší čas s pánom prezidentom Zelenským. Mala som rokovanie s pánom premiérom. Všetky tieto rokovania boli o posilnení bilaterálnej spolupráce a posilnení našej pomoci. Ale išla som na Ukrajinu aj kvôli Slovensku, prirodzene, pretože je v bytostnom záujme Slovenska, aby bol mier na Ukrajine. Ak sa Rusko nezastaví na Ukrajine, tak sa nezastaví pred ničím. Práve preto sa o to musíme zaujímať a preto musíme pomáhať Ukrajine, aby sa ubránila. Chcela by som ešte na Slovensko priniesť jeden dôležitý odkaz. Každé jedno stretnutie, či už s oficiálnymi predstaviteľmi krajiny alebo s bežnými ľuďmi, bolo sprevádzané jedným veľkým ďakujem. Každý opakoval slová vďaky občanom Slovenska a Slovensku ako krajine. Takže aj touto cestou chcem povedať, že som veľmi hrdá na Slovensko, som veľmi hrdá na občanov Slovenskej republiky, na všetku tú pomoc, ktorú ľuďom, ktorí utekli pred vojnou, poskytujú. Ukrajinci si to nesmierne vážia a sú za to veľmi vďační. Ďakujem pekne. To bolo predmetom tých bilaterálnych rokovaní, tých možností aj toho, kde sa tá pomoc už realizuje, samozrejme viacero. Otvorene hovoríme o vojenskej pomoci, sme jedna z desiatok krajín, ktorá pomáha Ukrajine aj vojensky, takže rozprávali sme sa samozrejme aj o tom, mali zoznam vecí, ktoré toho, čo by oni potrebovali, čo samozrejme neznamená, že Slovenská republika má toto všetko k dispozícii. Hovorili sme aj o pomoci, pokiaľ ide napríklad o rozšírenie vývozu tovarov a obilia, pretože vieme, že to je blokované zo strany Ruska. Hovorili sme aj o ďalšej pomoci, pokiaľ ide o nákup pohonných hmôt, o ktoré ukrajinská strana má záujem. Ďalšiu infraštruktúrálnu pomoc a podporu, samozrejme aj pri obnove Ukrajiny. Toto všetko bolo predmetom veľmi podrobných a detailných rokovaní. Je to komerčný kontrakt medzi Ukrajinou a firmou na Slovensku. Doľaďovali sa posledné veci na ukrajinskej strane. Slovenská republika bola pripravená plniť. A práve včera sa posledné veci dohodli a doľadili. Takže si myslím, že v priebehu najbližšieho obdobia by mohlo dôjsť k plneniu zmluvy, ktorá bude následne uzavretá. Nie. Je to komerčný kontrakt medzi ukrajinskou stranou a slovenskou firmou. Viem aj konkrétnosti, ale ešte ich teraz nebudem špecifikovať. Je to predmetom rozhodovania alebo schvaľovania na vláde.
Je to skôr nápad a ponuka zo strany Ukrajiny, aby istým spôsobom možno aj motivovali alebo vybudovali vzťah medzi krajinou, ktorá pomáha, a konkrétnou oblasťou, aby to nebola pomoc, ktorá je menej adresná a rozptýlená, ale aby bola adresovaná do konkrétneho miesta alebo dokonca mesta alebo do konkrétnej oblasti. Zatiaľ Slovenská republika aj na európskej úrovni podporuje spolu s ostatnými členskými krajinami myšlienku pomoci pri obnove Ukrajiny, ale to, či to bude mať podobu konkrétnej oblasti, kde by sme sa mohli realizovať, napríklad naše stavebné firmy, pretože tam bude naozaj veľmi veľa práce, ktorú bude treba vykonať pre obnovu Ukrajiny, alebo to bude konkrétne mesto, to je vec ešte konkrétneho bilaterálneho dohadovania. Myslím, že je na tom dokonca aj všeobecná zhoda. Pomoc, podpora Ukrajine pri obnove. Pani prezidentka, hovoríte aj vy, to aj všeobecne sa hovorí o obnove Ukrajiny. To ako keby predpokladalo, že Ukrajina v tej vojne bude úspešná, že zvíťazí. Samozrejme, nehovorilo by sa o tom vtedy, keby vyhrali Rusi. Tak veríte vy o víťazstvo Ukrajiny? Verím a chcem tomu veriť. To, čo som tam mala možnosť vidieť, je obrovské odhodlanie. Samozrejme, Ukrajina sa bráni. Bráni sa voči krajine, ktorá je početne väčšia, má vojenskú presilu. Práve kvôli tomu je dôležité Ukrajine pomáhať, pretože, ako som už viackrát povedala, Ukrajina vedie spravodlivú obrannú vojnu. Ukrajina sa bráni. Bráni svoju suverenitu, svoju územnú celistvosť. A je neuveriteľné to, ako tí ľudia sú, deje sa im obrovská krivda a to ich zároveň motivuje. Nemala som tam pocit porazeneckej nálady, hoci musia byť neskutočne unavení, emocionálne, fyzicky vyčerpaní, materiálové zdroje, pretože sú bombardované, je tam bombardovaná infraštruktúra, chýbajú im pohonné hmoty, základné veci. Ale napriek tomu mám pocit, že to Ukrajincov skôr posilňuje v tej sile a zomknutosti, aby sa bránili, aby bojovali ďalej. Vnímajú to samozrejme veľmi pozitívne. Sú vďační za každé embargo, ktoré sa deje, alebo každé sankcie, ktoré sú uvalené. Ja som samozrejme vysvetľovala slovenskú pozíciu v tom zmysle, že potrebujeme nejaké prechodné obdobie na dobudovanie infraštruktúry a zmenu technológie. Mali preto pochopenie, sú vďační naozaj za každé konkrétne gesto, za každý konkrétny krok, ktorý znamená jasnú spätnú väzbu Ruskej federácii v súvislosti s tým, čo pácha. Sú to moji poradcovia pre vnútornú a zahraničnú politiku. Jeden človek od médií, jeden človek od protokolu. A tým som to vlastne tým asi aj vyčerpala. Predpokladám, že ste vedeli asi, čo vás tam čaká, aké obrázky uvidíte, ale bolo niečo špeciálne, čo vás tam možno tak sa osobne dotklo, že na ten obraz nezabudnete? Bolo. Bolo to veľmi silné v tom, že je naozaj iné vidieť to v televízii, vidieť to na fotografiách a videách a iné je tam byť. Napríklad, že ten rozsah, ktorý som spomínala, že to neboli náhodile zbombardované bytové domy. Stojíte na ulici a vidíte, že niekto bombardoval bytové domy rad za radom. Že to bol zámerný útok, zámer likvidovať a ničiť Ukrajinu. Nehovoriac o tom, že keď ste tam prítomní, tak cítite aj iné vnemy, napríklad veľmi špecifický pach. Vidíte dovnútra tých bytov, vidíte, že tí ľudia tam majú ešte osobné veci, že tam je jedlo na ceste, ktoré výbuch rozmetal. Vidíte do kuchyne, doslova do kuchyne. Vidíte, že to boli ľudia ako my, ktorí žili svoje bežné životy, až zrazu prišiel niekto, kto sa rozhodol, že tie ich životy absolútne zdevastuje a zničí. A musím povedať, že nesmierne sa ma dotklo, alebo veľmi silným zážitkom bola tá návšteva nemocnice, ktorú som spomínala. Pretože stáť nad tými ľuďmi, kedy si poviete, že ešte strata končatiny je tá lepšia diagnóza, je to hrozné. A to sú nevinní ľudia, ktorí jednoducho trpia len kvôli agresivite a expanzii niekoho cudzieho z iného štátu. Ukrajina hovorí o tom, že vlastne sa na nich deje genocída. Mnohí svetoví lídri sa tomuto označeniu vyhýbajú. Vy máte aký? Ja som sa k tomu vyjadrila. Nedá mi to, že som právnička a použitie tohoto pojmu by mal skonštatovať súd. Ale môžem povedať to, že všetky znaky, ktoré na Ukrajine vidíme, sa javia, ako keby sa tam naozaj diala genocída. Hovorilo sa aj zo strany ministerstva obrany o možno dodanie pomoci v súvislosti so staršími vrtuľníkmi sovietskej výroby alebo tankmi. Či niečo také ste ešte preberali v rámci tejto pomoci?
Prebrali sme veľkú škálu požiadaviek, prosieb zo strany Ukrajiny. To bola komunikácia z ich strany. Pokiaľ ide o odozvu na strane Slovenskej republiky, ja som samozrejme ešte včera bola v kontakte s predstaviteľmi exekutívy a viac by som nechcela špecifikovať vzhľadom na to, že myslím, že aj dnes je to predmetom rozhodovania na vláde. V súvislosti s protiinflačným balíčkom, ktorý bol schválený v parlamente, podpíšete tieto zákony alebo nepodpíšete? Bude mať teraz v nasledujúcich dňoch viaceré rokovania presne k tejto legislatíve a svoje rozhodnutie oznámim budúci týždeň. Čiže využijete plných tých svojich 15 dní? Netvrdím, že využijem plných 15 dní, pretože tá lehota končí až niekde na konci budúceho týždňa, ale určite využijem čas na to, aby som sa správne rozhodla. Prípadne uvažujete, že to podáte aj na ústavný súd? To bude súčasťou toho rozhodnutia, to moje oznámenie, ktorou cestou alebo akú cestu zvolím. Tak ešte jedna otázka, nech sa páči, ak budeme končiť. Ušli ste tam, my aj novinári teraz cítime, že v podstate ten záujem o to dianie, že tam zo strany našich obyvateľov ako by trochu upadá, hovoria aj tí, ktorí im pomáhajú Ukrajincom, Ukrajincom, že aj tá pomoc, ako by sa dalo do toho lesa. Bolo aj toto váš zámer trošku pripomenúť, že čo sa tam deje aj tým našim ide leto, ale kde majú to sám myšlenky niekde inde? Určite je správne a dobré nezaspať ako keby, alebo nezvyknúť si na tú krivdu, ktorá sa tam deje, na tú tragédiu, ktorá sa tam deje. To nám všetkým samozrejme hrozí. A uvedomovala som si včera, keď som stála v tej zbombardovanej časti, pršalo tam, bolo tam naozaj, že ponurá atmosféra, že ako je doma u nás krásne a bezpečne, a ako tu máme pohodu a ako nám tu príde v podstate samozrejme. A ono to samozrejme nie je. Takže je strašne dôležité uvedomiť si, že veľmi blízko, v podstate u suseda, sa deje niečo tragické, že nám to nesmie byť jedno, že musíme urobiť všetko preto, aby sme im jednoducho pomohli a aby sa tá ruská agresia zastavila na Ukrajine. Veľmi pekne ďakujeme za záujem, za účasť. Pekný deň želáme. Ďakujem pekne, dovidenia.